tak toto už je mega ťažká súťaž. Ako pre nás tie rýchlosti sú dosť náročné. Čo sa týka prvá dosť rýchla, ale druhá bude tá, druhá je náročnejšia pre nás. Ale snad to zvládneme, dojdeme do cieľa aj my, aj auto. Náročné. Mlinky, prvé nám vypadlo rozpis, druhý, jak sme išli Hnilec, nám odišlo ťaho na prevodovke, len tak, tak sme došli do cieľa, ale sme o to opravili servis a sme pokračovali. Ale nepodarilo sa nám ani vyhrať ani nič, takže, ale hlavnou vec, že sme došli do cieľa, to je dôležité. ...